Miška som mala úplne od narodenia v programe, bol z mojich prvých klientov. Takže keď bol novorodenca, tak aspoň nejako mama som si vyskúšala na ňom všetko to, čo som potrebovala, čo som sa učila na školení. U nás je ten problém, že je veľká jazyková bariéra, čo sa týka našich detí v našej materskej škole. U Miška je presne tá výhoda, že už s ním komunikujú aj rodičia a že sa mu venovala mama. Je oveľa pozornejší, rýchlejšie reaguje na podnety. Čo je veľké plus, je tá jazyková bariéra, ktorá u neho vlastne nie je taká veľká ako u ostatných detí. Vyber ako slniečko stavebnicu, ktorá je ako slniečko. Ukážeš mamke, že výborne. Sústredí sa na učiteľku, sústredí sa na jazykový prejav učiteľky. Stále je vidno, že sa mu niekto venoval predtým, kým nastúpil do materskej školy. Dopočula som sa, že to je projekt pre deti, že tam sa deti rozvíjajú, že to je niečo pre deti aj iné. To, že sme v programe, dáva nám to veľmi veľa, lebo fakt program o mama je výborný nápad a fakt sme sa tam naučili veľa vecí, čo sme ani vôbec nevedeli. Si už skončil. Tuta, mama. Áno. Meto. Toto je Zuzka, tvoja mama nebola. Najviac, čo sa mi páči tak na lekcii, keď tá mamka číta s tým dieťaťom knižku, keď sa k nemu prihovára s takým iným hlasom, že intonuje, že proste to, čo nemali v sebe a odrazu proste je už pre nich to prirodzené, že vedia intonovať, vedia pomenovať, že ukázať aj gesta, pochváliť dieťa, že proste to bolo také pre mňa super, že proste už majú to v sebe proste, že každá jedna aktivita, ktorú sme robili, že sa to rozvíjalo aj na pamäť. Učili sme sa nejaké veci pomenovať, schovávať a to dieťa si pamätalo veci, že proste pamäť si trénoval, zrak si tam trénoval, že proste také veci, ktoré určite mu pomôžu. Tak na lekcie sme robili karty, väžu sme postavili, boli tam aj také, že zvieratka, pomenovať zvieratka, priraďovať zvieratka, či sú to domáce alebo lesné, postavu nakresliť, štvorce, trojholníky, kruh, obdĺžnik, že vybrať a dávať presne, že kde je štvorec, kde je obdĺžnik, loptu, cez tunel, nejaké rozcvičky tam boli, na lekciách tam boli aj knižky, pozerali sme, čítali sme tie knižky, vysvetľovali, že čo to vlastne je, boli tam obrázky a tam sme Miškovi povedali, že pozri, tu je vláčik, tu je motýl a potom sme sa jeho pýtali, že ukáž nám, kde je vláčik, kde je motýl, či to pozná. Ale on bol šikovný, on to všetko poznal. Nie, tak, pozri, aký si bol krásny. Tu som ti masírovala nožičky. Áno, masáž. Všetko, čo som robila s Miškom, keď bol malý, tak som robila s Ajnou Mariou. Že rozcvičky, masírovanie, veľa som sa s ňou rozprávala. Že napríklad, keď som ju išla obliec, tak som jej povedala, že Anna Maria, ja ťa teraz idem prezliec. Že som všetko rozprávala na ňu, že teraz ideme pápať, idem ťa nakrmiť, že som jej dávala jesť, aby si to zapamätala. Lebo ja, keby som na ňu ani nerozprávala, tak ona čo, iba by na mňa pozerala, že čo ona vlastne so mnou ide robiť, nie? Deti, ktoré prídu do našej materskej školy v 5 rokoch priamo zo svojho rodinného prostredia, majú veľký sklz, ktorý sa potom prejavuje aj počas celého školského roka a samozrejme potom ťažšie nastupujú do základnej školy, do prvého ročníka a im to sťažuje ten ďalší život. Takže áno, omamy sú veľmi dôležité.